sa dobre, teším sa na to, takže dúfam, že aj čas bude zaujímavý, tak uvidíme. Prakticky nemám, v podstate toto je prvýkrát, ale rýchlu jazdu mám rád, takže sa teším. Myslím si, že to môžem vyhrať. Je dobrý, musím povedať, že niektoré veci ma prekvapili, ale asi je to o tých skúsenostiach, ktoré je tento deň aj na to, takže som za to rád. No. Myslím si, že najlepší, ale asi to je o tom, čo najviac tých koleček spraviť a potom si myslím, že sa človek môže stále posúvať. Takže. Myslím si, že áno.